Dobre. Ja sa teraz opýtam dvoch priamych účastníkov, čo hovorí na takú nočnú jazdu. Karol Lipovský, ten vyhral najlepšieho vrchára na okolo Slovenska a dneska to žiadny kopec nebol. Ako sa ti dneska aj večer išlo na tomto bicykli tvoje? Svatojanské mužky sme šľubili, sa mi to dobre to bolo. Také iné. Pelotóne bol aj taký žlto-modrý alebo žlto-čierny dres. Žlto-čierny, tak na budúce asi v mestských farbách, ale pán primátor... Pán primátor, vy ste sa tu objavili len tak z ničoho nič, alebo dopredu ste vedeli o tejto akcii? Som občan Trnavy a som, kde si sa dozvedel, tak som sa prišiel po bicykloch. Prešli ste celých 8 km, dalo to zabrať, alebo už ste natrenovali niečo? Nie, v tom tempe tak to bolo veľmi príjemné, pohodlné a spoločenské tempo, tak to bolo v pohode. A vy ste tu neboli sám, kto bol ešte z vašej rodiny? Máželka bola syn. Pani Ľudková, vy ako bicyklujete, ako často? Máte dobrý bicykel? Skvelý. Tak, nemám taký dobrý ako manžel, ale ja už mám dobrého vodcu. Tak pozrieme si ten manželov bicykel. To je taký horský bicykel s cestnými kolesami. Trekkingový. Ale pozoruhodný je tento bicykel, ktorý má Karol Lipovský. Ten bicykel má iného jazdca. Ten bicykel, niekto by povedal, že starý šrot, ale určite má väčšiu hodnotu, jak tento váš. Ktorého roku je to, Karol? 1930 vyrobený v Čechách, je to značka... SK, všetko je tu originál. A ten prevod, je 62. A vzadu? A vzadu má 19. 62, 19. Taký prevod? To sa robí.